Robo nohy! Zavrete te peste, však kurva, nejsi vo filme. Na zem! Už má 10, jak to je? Nenehaj sa chytať. Tlač do. Miláčik, nepí do kamery. Pekné kombinácie, krátke. Tojo. Zavrete si ruky. Super mien. Nečakajte. Tak, čaj! Potoci ho. Tlač! Lukáš, Zapni sa nohou, poď! Tak. Dvíhaj sa. Iba jednu nohu! Dvíhaj sa. Vyhni sa! Má jednu nohu. A za seba! Koleno. Miško, koleno. Zápase víťazí Talkačov. Robo, iba jednu nohu! Obťahni ju! Ďalšiemu zápasu nastúpia Poď, taká kombinácia ide. Iliuči, A už si mali dole. Garcia a Čoka, Slovenia. Ruky hore, Lukáš, ruky hore. Poď, nečakaj na ňu, neskačkaj. Zápasy sa pripravia ku centru. Ten červený není náš. Je? Miško, ty krátke kombinácie, poď tými rukami. To všetci radia len Robovi, chudá. Koleno, predná, zadná, zvedáčik. Robo, keď zaútočí, tak chyť tie nohy! Lukáš, trhaj, kurva, teraz. Kokos, Robo obľúbenec. Čomo? Obľúbenec trénera. Neprekázajte sa teraz. Nohy, Robo! Vyčítaj to! Jednu nohu si zober. Poď išiel počujem, asi víš po tých nohách. Nepremýšľaj dlho, poď, vieš. Keď udrieš, vtedy chyť nohu! Robo! Tak, poď! A čaj! Poď! Tak! Zapni sa nohou a do ňoho! Tlač do ňoho! Kladiva po hlave. Keby si držal, vyhráš. Robo, vždy, keď udrieš, vyhráš. tak poď po nohe! Miško, nenehaj sa tak ľahko strhnúť. Ruky ste. Nezohýbaj sa. Máte k temu, lebo ti tam dá zvedať. Brada dole. Daj mu ten zvedačik Mišovi, keď tam aj tak tie ruky vonku. Tak baletka, poď. Děkuje Jula. Baletku mal ruky. Poď je staticky, poď kúkať. Poď ešte. Poď Mišo. Vyber si jednu nohu. Bum. Neustupuj. Noha! To bol Cyborg bude. Kuky. Pekne prejde a začni tam pracovať trošku. Hoď si na to, že zober si iba jednu nohu. Ty sa nenehaj na to strnúť. Lebo Bombo sa mi s tým hral, tak nemám baterku, tak sa mi menej vybíja, keď je to tmavé, vieš? Aby som všetkých mohla. Poď. Pekne. Teraz noha, Robo! Keď ide do teba! Víťazí Iliukin, Garcia. Poď, rýchla, krátka kombinácia. V zápasu sa nastúpia Kucenko, Garcia, Serikov, Kazachstan. Poď, Kuky, A pripravia sa k ďalšiemu stretnutiu Belec a Banda. Poď. Nepúšťaj ruky dole, Kojo. Dobre? Do gazu, nenehaj sa zväzovať. Aj hlavička môže byť, daj mu hlavičku. Áno. Pracuj, chytaj mu tie ruky. Miško, chytaj mu tie ruky. Odkopni ho od seba, Miško, odkopni ho. Má body. Dva body budú.
po nohe. Tak, a ťaň, iba jednu nohu si vybe. A koleno! Dobre. Dobre, Highlander. Zvyšuje Highlander, on môže dole dostávať. Tak konec, 10 bodov. Nezaujímaj hlavu. Zakysí. Poď ešte jeden stred úrok. Poď, to vítam slovo. Jasne, rozsúca. Poď teraz, chyťte tú nohu. Poď. Vyhral si Bukač. Príľubil, lebo sú spotené, jak svine.